Halo priatelia moji milí, takže máme 30. september 2025, pomaly sa nám končí september, mesiac Kohúta ide pomaly do úzadia, takže máme za sebou triedenie, analyzovanie, možno aj nadmerné myšlienkovanie, pretože Kohúti to milujú, majú radi analýzu, majú radi detaily. No a na rade je od 8. oktobra pes, ktorý je patronom spravodlivosti, férovosti, takže tento mesiac nám určite zase veľa ukáže. Tak, dnes budem hovoriť takú moju príhodu, ktorá má opäť veľa ponaučení a bude to príhoda na tému, ako vlastne ľudia chápu vesmírne zákony. A je to veľmi zaujímavé, pretože ja som vám to už spomínala. Ja sa teraz zaoberám dosť svetelnou terapiou a presne 6. septembra som si objednala jeden zaujímavý prístroj, ktorý som vám tu chcela zdieľať pre vás. Naozaj som mala už takú ideu, ako urobím také senzačné video na tému spánok, na tému cirkadiálne rytmy, pretože toto bolo presne na vylepšenie spánku, cirkadiálnych rytmov za pomoci svetla a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže všetko som toto mala v hlave ako jeden veľký úžasný nápad a asi 2 týždne tomu predchádzalo vyhľadávanie všelijakých výrobkov. No tak som 6. septembra, presne keď bol stacionárny urán, ani som si to neuvedomila vtedy, a objednala som si vlastne tento výrobok, ktorý som si tiež neuvedomila, že to objednávam z Austrálie, áno. Takže veľa vecí mám aj z Indie, veľa vecí mám z Amazonu, veľa dobrých vecí máme z Amazonu. Takže objednávam rôzne knihy aj zo zahraničia bežne z iných stránok a nikdy sa mi nestalo, že by ma niekto obral o peniaze ani nič také. Toto video má byť zároveň pripomienkou aj pre vás, ako vlastne títo podvodníci fungujú a čo treba presne robiť. Hlavne sa netreba nikdy vzdať. No, takže ja som to celé objednala a vlastne v ten večer to bolo také zvláštne, pretože celá tá stránka bola taká veľmi neprehľadná a mizol vlastne mi tam aj ten košík vlastne, áno, na tom e-shope. Takže už to ma mohlo varovať, že pozor, tuto si dávaj pozor. Naozaj tie synchronicity, my ich dostávame, ale niekedy ich nechceme vidieť, pretože máme tak v hlave tú našu túžbu, že my to tam chceme narvať. Chceme to tam narvať, aj keď to tam nejde. Takže z prvotí sa stalo to, že mi zmizol celý košík, ako keby som tam dala do košíka ten výrobok na tom internete a potom to celé zmizlo. Tam som sa mala zastaviť a kúpiť tento výrobok od ešte jednej firmy, ktorú som mala otvorenú ako druhú stránku, áno. Ale keďže vlastne tuto išlo o zelené svetlo, tak ma to zaujalo. Som si hovorila, že dobre, toto bude asi niečo iné. Proste videla som na to veľa recenzií a povedala som si, že idem do toho, že vyzerá to byť celkom fajn. Takže treba je povedať, že výrobok nestal málo, 209 eur, nie je málo peňazí, ale viete, ako to býva, keď má človek nejakú túžbu a zvedavosť, tak si povie, že prinesie mi to pozitíva. Hlavne ja som chcela to dať aj do videa pre vás. Chcela som to potom obkomentovať, obrozprávať, tak ako to robím vždycky. Takže ten zámer bol aj takýto. Takže keď má človek hneď takúto predstavu, tak možno nechce vidieť niektoré veci, ktoré sa zobrazujú ako nie je celkom pozitívne a sú svojím spôsobom už od začiatku ako také pozor, varovný prst, áno.
Takže ja som to nakoniec odklikla celé, ale stalo sa to, že tá objednávka ako keby sa neuzavrela. Ono sa to tak... Zostalo to tam ako keby a neuzavrelo sa to tak pekne ako zvyčajne. Zostal ten košík ako keby neporušený, ale peniaze som videla, že mi zhltlo z tej karty. Spočiatku som tomu nevenovala pozornosť, pretože som si hovorila, že dobre, tak vyzerá, že to odišlo, že všetko je v poriadku. Takže počkáme si pár dní a niekedy to tak býva, že proste mám aj zahltenú schránku niekedy a hovorím si, že dobre, asi mám zase zahltenú schránku, tak som vypraznila si kôš z mojej e-mailovej schránky, aj spam, nejaké správy som tam pomazala. Pripisovala som to výrazne tomu, že asi to neprišlo, pretože nemalo to kam prísť. No tak bol pondelok, vlastne 9.9. A ja som sa pozrela ešte raz na tú stránku. Tam oni mali nejaký chat, samozrejme, ktorý bol podporený umelou inteligenciou, tak som tam zadala ten svoj podnet. Tam mi vygenerovalo nejaký e-mail na support, na podporu ich. Tak som tam napísala: dobrý deň. Zdá sa mi, že proste sa to neuzavrelo, ale peniaze proste máte na účte. No a tu sa stal zadrhel, pretože prišla veľmi chladná odpoveď a bolo už jasné, že toto nebude len také jednoduché. Osudová, už tam zaznela osudová. A celé to zbledlo ako taká čierno-biela fotka a už mi začalo dochádzať, že pozor, tak toto som asi nejak zle odhadla. Proste boli sme akurát v tom čase, akurát v meste niečo vybaviť a mňa naozaj chytila panika a chytila ma taká nervozita. Hneď som cítila tento tlak tuto, no? Keď nadmerne rozmýšľame, tak hlava nás začne bolieť, ako keby začne ten tlak hlavy, nadmerné myšlienky, nadmerné obavy, nadmerné strachy. Čo keď tie peniaze nevrátia, teraz máte to tam. Takže som si to tak nejak zvážila celé a potom som napísala im, že teda oni mi napísali, že nie, že žiadna odosielka, objednávka proste neprišla, peniaze nemajú, kontaktujte banku. Celá táto komunikácia ale bola taká chladná a úplne sa mi to nezdalo, pretože väčšinou ľudia napíšu, že OK, ďakujeme za objednávku, proste celé by to malo prebiehať nejako inak, áno. Veľakrát objednávam zo zahraničia a keď si objednám nejakú knihu, tak väčšinou na druhý deň mám v pošte správu: ahoj, pozdravujem ťa na Slovensko, dávam to na poštu zajtra, teším sa, ďakujem za túto objednávku. Ano? Takže ľudia, áno, proste väčšinou takto reagujú. Tuto ale bola taká reakcia veľmi chladná. Si hovorím, že tak toto je niečo čudné. Takže som im poslala screenshot tej platby, to som ešte vlastne bola naivná, že ide o niekoho čestného. My ľudia tomu chceme veriť, že všetci sú takí čestní ako my, ale nie. Na svete je veľa podvodníkov, lúzrov, klamárov, proste všelijakých špekulantov, takže je to tak, no. Takže ja som to ešte stále tomu nemohla uveriť a chcela som veriť, že teda sú to nejakí normálni ľudia, tak som im to tam poslala. Zase mi prišiel e-mail z Austrálie: kontaktujte banku. Takže som sa naštvala a išla som naozaj to riešiť do banky. Tam sme podali ako keby podnet o nedodaných službách a to som vám už hovorila, že ten pán sa veľmi divne na mňa pozeral, pretože zisťoval, čo to bol za výrobok. A ja keď som mu začala popisovať, že svetelná terapia
a proste svetlá, ktoré napravujú cirkadiálne rytmy a zlepšujú, harmonizujú telo, zlepšujú spánok, dávajú človeka do rovnováhy, tak už som videla, že tak sa mu zdvíhalo obočie od počítača, ale dobre, písal ďalej. No a takže vlastne mi dal také potvrdenie, že OK, hneď mi prišiel e-mail z banky, že dobre, čakáme, podali sme podnet na oddelenie zahraničnej banky, bla bla bla. Takže včera rozmýšľam, ubehol skoro mesiac. Fakt, áno. No a tak si hovorím, napíšem im tam ešte raz do Austrálie, že prosto vybavujem to a nejako tie peniaze, zatiaľ ich tam nevidím. Tak som tam znovu napísala, veľmi zdvorilo, nemám ani výrobok, nemám ani peniaze, prosím vás, viete mi povedať, kde tá platba skončila, kde tá platba uviazla, či ju máte v platobnej bráne, kde ju máte, áno. Takže opäť nič, vaša objednávka bola preverená, bola zrušená, platba nám neprišla, my nič nemáme, kontaktujte banku. Takže tuto mi to zase nesedelo a vlastne včera som si povedala, že OK, tak tuto sa niečo deje, už závažné. Takže som vypustila, ako sa hovorí, môjho barana zo stajne, pretože ja mám mesiac v baranovi. A vtedy sa táto moja krehkosť zmení na veľkú bojovnosť a drávosť a prejde táto krehkosť do niečoho nesputaného a možno aj drzého a proste, ako sa hovorí, z cukru sa stáva bič. No takže som to nejako posplietala po anglicky, asi 4-krát som si to prečítala a večer si hovorím, mne už nič nepomôže, tuto už nepomôže slušnosť, takže som im napísala, že OK, asi nemáte záujem o nového zákazníka. Je to smutné, že vlastne ja by som mohla byť váš nový zákazník a je to nefér, že dávate ruky preč od celej tejto zodpovednosti a procesy v banke už sú spustené. Ak sa mi peniaze nevrátia, tak som si istá, že vesmír sa s tým vysporiada svojím náležitým spôsobom a o tom ja nepochybujem, pretože v mojom živote sa to takto vždycky stalo. Takže potom, keď som si to prečítala po sebe, tak si hovorím, a proste možno, že som ešte mala počkať. Chytila som zase také pochybnosti, ale hovorila som si, že počkajme na tú odpoveď. Tak, dnes ráno sa zobudím a už o 7 mi prišiel e-mail, o 7 to bolo napísané. Samozrejme v Austrálii, tam je ten časový posun, takže tam sa to tak premieľa, vtedy keď tu je proste ráno, tak tam je noc a proste je to také pomiešané. Ale v každom prípade mne ten e-mail prišiel ráno o 7. A bolo to zaujímavé, pretože napísal niekto ako keby nejaká iná osoba, ktorá sa tam podpísala. A už to bolo veľmi zdvorilé. We apologize, áno, my sa ospravedlňujeme za to, že sme vám spôsobili komplikácie. Ešte raz sme to preverili a zistili sme, že vlastne platbu sme úspešne dostali. A ja si hovorím, áno, však presne toto hovorili v banke, že tá platba tam je. Proste, bolo to tak. Takže v banke vlastne nechápali, že o čom ja hovorím, pretože oni mi povedali, tá platba tam je, oni to dostali, oni to tam musia vidieť. A ja som im vlastne poslala aj ten screenshot. Takže vlastne vymýšľali, klamali a tak ďalej.
No, ale ráno napísali, že platba tam je, môžeme tento výrobok buď vyexpedovať, doručiť, alebo teda peniaze budete mať v plnej miere akože vrátené, že napíšte mi hneď obratom, že čo si prajete. Podpísaný nejaký princ. To ma veľmi rozosmialo, pretože včera, keď som si vyťahovala karty na túto tematiku, tak v kartách sa objavili takí dvaja králi. Jeden bol strážca ako keby zákonov a úradníctva, takže tam bola taká karta vlastne z tých pôvodných tarotov, z tých francúzskych tarotov, ako vlastne sa ten kráľ radí a proces bude dlhší, ale bude vykonaná spravodlivosť, áno. Bola tam taká klietka a nejaký chlapík tam bol uväznený v klietke, tak ja si hovorím, áno, to je tá platba, ktorá je tu uväznená. A potom tam vyšiel srdcový kráľ, ktorý ako keby hovoril, neboj sa, bude to všetko dobré, ukľudní sa, áno. Takže vlastne ráno prišla takáto odpoveď, že všetko je možné, platbu majú a je to zaujímavé, pretože ja som to poslala vlastne v dni Bivola. Áno, v čínskej astrológii máme, dá sa pozrieť mesiac, v akom je zvierati, takisto deň a takisto aj hodina. Áno. Napríklad od 7 do 9 ráno je hodina draka. Áno. Prosto každé 2 hodiny sa strieda zviera a vy viete naskočiť na tú nejakú svoju hodinu, ktorá dobre synchronizuje s tým vašim zvieraťom, v ktorom ste narodení. Je to proste celá alchymia, celá veda, je to to, čo vidíme vlastne na pozadí, či už astrológie alebo čínskej astrológie, tak to je taká pop čínska astrológia a pop západná astrológia, ale nejde sa tam do hĺbky, to je celá planéta, ktorú môžete študovať roky a stále tam budete objavovať niečo nové kombinácie, nové ťahy, nové heky. Takže vlastne platba bola poslaná v mesiaci Kohúta, už to bol Kohút, ale bol vtedy stacionárny Urán, presne, ja som si to nejako neuvedomila, že vlastne Urán kooperuje aj s technológiami, je to predsa len planéta revolúcie, ktorá je spájana aj s technológiami a teda aj s platbami. Takže áno, je to planéta spájana aj s vodnárom. Takže prosto je to tak, takže ako keby Urán bol stacionárny a keď je planéta stacionárna, tak ako keby sa zvýrazní tá jej sila, v ktorom aspekte je, tak ono sa to ešte zosilní, áno. Potom vlastne začne to ako keby ísť retrográdne, tak sa to tam začne tak miesiť všelijak. Takže toto môže znamenať naozaj hocičo, rôzne záseky, blokády, záseky na cestách a tak ďalej. Vedeli by sme určite nájsť takéto príklady. Milión príkladov by určite našli aj vedickí astrologovia, kedy bol stacionárny Urán, ako sa to prejavovalo napríklad v tradovaní, burze a tak ďalej. To sú proste zákonitosti, je to matrix, ktorý je napísaný nejakým spôsobom a je to takto vymyslené. Takže vlastne dnes zase na deň Bivola som sa dočkala ako keby tej dobrej odpovede. Platba bola poslaná na deň Bivola, dnes opäť bol deň Bivola. Ešte máme mesiac Kohúta, ktorý čistí, triedi, detoxikuje, analyzuje. Proste je to taká analýza dôkladná a tak ďalej. Takže vlastne je to veľmi zaujímavé. Na druhej strane, keď som sa pozrela na aspekty, dajme tomu Austrálie, tak Austrália je zrodená pod krysou, takže krysa moc nesúladí s Kohútom, áno.
Čiže tam sa to bije. Kohút dosť irituje krysu, pretože my kohúti povieme veci také, aké sú. Prosto je to tak a niekedy to je aj v spoločnosti aj revolučné. Si zoberte, že Charlie Kirk bol tiež kohút. Veľa ľudí, spisovateľov, taktiež kohútov. Tá spisovateľka, ktorá uverejňovala pod menom Matkin, tak ona bola kohút taktiež. A roky to utajovala, že píše romány pod takýmto menom. Takže je to zaujímavé, že aj takíto kohúti vedia byť, ktorí sa skryjú za nejaký pseudonym a tak trochu sa nepriznávajú k tej tvorbe, respektíve majú to také trošku poistené viac. Áno. Takže to sú tie veci. Takže áno, proste kohúti dosť iritujú krysu a na druhej strane krysa taktiež irituje kohúta, pretože krysa strateguje, krysa kontroluje v tej tieni a v tom tieni a vedia to byť veľmi dobre zorganizovaní ľudia. Áno, majú svoje stratégie, majú svoje ťahy premyslené, ale v tom tieni to môže byť aj niekto, kto je veľmi manipulatívny. Takže krysa dosť brnká na strúny kohútovi. Takže vlastne, keď som si toto uvedomila, tak si hovorím, aha, tak tam som to proste urobila zle, že som sa nepozrela vlastne na krajinu, ktorá bola pod týmto celým výrobkom, ktorá bola dodávateľom tejto svetelnej terapie. Takže toť je taký zaujímavý príbeh a chcela som vlastne nadviazať na to, že je to zaujímavé, že ako ľudia reagujú niekedy na to, keď ja vyťahnem vlastne toho posledného žolika. A týmto žolikom je práve táto veta: vesmír to aj tak vyrovná, keď budete proste, keď sa tie peniaze nevrátia, aj tak si to vesmír vyrovná, áno. A pretože už v podstate vy ako odosielateľ tej platby nemáte ako keby to ako vypatrať. Máte to možnosť vypatrať cez tú banku. Ak banka proste nič neurobí do toho mesiaca, tak môžete podať znovu nejakú sťažnosť, znovu proste tam ísť a bude to proste možno nejak nadlhšie, možno oni potom budú kontaktovať toho dodávateľa tej platovnej brány, toho poskytovateľa služieb, ktorým je platobná brána, keďže to šlo cez kartu. Ale tento proces môže byť veľmi dlhý. Je to ale zaujímavé, že v tomto prípade tí ľudia od začiatku klamali a klamali veľmi dobre, možno sa im to takto darí. Prosto raz za čas, ak je to niekto z Európy alebo proste takto, je to nejaká vzdialenejšia krajina od Austrálie, tak možno, že to vyskúšajú títo ľudia a vyskúšajú túto metódu, že nám nič neprišlo. Čisto je to, áno, je to krysia stratégia naozaj. Ja som sa pozerala na rok založenia tejto firmy. Táto firma je taktiež narodená v znamení krysy. Takže je to tak, že je to dvojitá krysa, ktorá má tie svoje stratégie. Je to ale zaujímavé, že väčšinou, keď použijem túto vetu, vesmír to takto vyrovná, tak niektorí ľudia okamžite proste uvoľnia tie peniaze a okamžite zmenia nejakým spôsobom tú svoju stratégiu. Je potom úplne viditeľné a jasné, že sú to klamári, pretože keby tá platba tam nebola,
tak by ďalej tvrdili, že tam nie je, ale očividne dnes ráno došlo k zmene, takže očividne tento môj žolík a táto moja úprimnosť a tento môj hnev samozrejme zároveň zafungoval veľmi dokonale. Zamýšľala som sa teraz vlastne pár dní nad tým, teda pár hodín, keďže to bolo dnes ráno, nad týmto celým príbehom, že prečo ľudia musia prejsť cez takúto vetu, musia to počuť, že OK, keď to nevrátite, vesmír to aj tak vyrovná. Prečo sa musíme dostať až k takémuto vyhrážaniu a až k niečomu takému a prečo ľudia jednoducho nedokážu byť čestní a prečo ľudia zároveň sa zľaknú toho celého a potom zmenia absolútne stratégiu. Takže áno, je to známka takého manipulatívneho človeka, ktorý sa zamotáva vo svojich stratégiách. Naozaj je to tá tienistá krysa, ktorá manipuluje veľmi dobre, skresľuje obraz, narába s tými informáciami tak, aby to bolo v jej prospech. A je tam samozrejme veľká nečestnosť a veľká taká špina. Je to zaujímavé. Samozrejme, nefunguje to na všetkých ľudí, pretože ja som kedysi dávno mala také telefonický rozhovor, som mala dohodnutý s jednou terapeutkou a ona, keď vlastne ja som jej zavolala, tak ona bola tak na mňa hnusná, rozprávala sa nadradene so mnou ako s nejakým soplavým deckom. Takže ja som jej potom zložila, napísala som jej, že chcem naspäť svojich 50 eur. Tam tieto vyhrážky nepomohli. Bolo zaujímavé, že práve u spirituálnej osoby táto veta vôbec nemala účinok. Áno? Ona mi tvrdila, že ona mi tie peniaze nevráti a ja som jej potom napísala, tieto peniaze vám nepatria, pretože ste mi nedodali ako keby tú službu. A ona hovorí, ale vy si ju stále môžete zobrať. A ja som jej povedala, ale ja si ju nechcem zobrať, pretože ste drzá, ste nevychovaná, neviete ako sa správať k zákazníkom. A vlastne celé to skončilo tak, že ja som to potom musela pustiť a tak sa s tým zmieriť, že OK, prišla som o 50-ku a prosto aj tak som si povedala, že vesmír si to vyrovná svojím spôsobom a možno niektorí ľudia sa teraz smejú z tomu, čo hovorím, ale ono sa to naozaj vyrovnáva. Ja som tuto nedávno išla po sídlisku a všimla som si, že reštaurácia, ktorá kedysi bola veľmi obývaným miestom a veľmi bola plná, tak je zatvorená. Posledne som tam bola v tejto reštaurácii s mojou jednou známou aj s jej dcerou. Jedlo bolo hnusné, prekorenené, naviac bolo pikantné a nebolo tam napísané, že je pikantné. A prosto jedlo bolo predražené, bolo to v tom čase, keď sa začali zdvíhať ceny. Takže tie jedlá stali tak 15 eur. OK. Tak sme si to dali, lebo už sme boli unavení, tak sme tam nejako zasadli, zapadli. Minuli sme tam dosť veľa prachov, ale čo mňa zarazilo, že ani ospravedlnenie, ani žiadna zľava. Samozrejme, aj my sme urobili chybu, pretože sme neboli drzí, nevyžadovali sme si vlastne túto zľavu, takže nemôžete očakávať od ľudí, že oni niečo pochopia a budú empatickí. A takže ja som potom známej hovorila, že však to si mala povedať skôr, než si išla platiť, že chceš zľavu. Ona samozrejme to neurobila, pretože nechcela ako keby mať konflikt, áno.
No ale čo chcem povedať, ako táto reštaurácia dopadla, jednoducho už neexistuje. Takže áno, vtedy oni boli na koni, mali tam plno ľudí, všetci tam chodili, proste prišli ľudia z mesta, zapadli tam, malo to dobrú polohu, bolo to známe, áno. Avšak títo ľudia boli tak nenažratí, že strašne zdvihli ceny. A jak zdvihli ceny, tak ľudia tam prestali chodiť. Začali potom chodiť opodiaľ do ďalšej reštaurácie, ktorá mala trošku tie ceny tak aspoň normálne. Takže ja som bola vtedy prekvapená, pretože my sme sa vtedy boli najesť aj v meste. A už len v meste bolo to jedlo lacnejšie ako tuto vlastne u nás na sídlisku. Takže je to tak a keď idem okolo vždycky tejto reštaurácie, tak si poviem, áno, vesmír vyrovnáva. Pretože ty sa nemôžeš správať ako prása, nemôžeš ožobračovať ľudí, nemôžeš byť arogantný v kuse a nemôžeš robiť takéto veci v kuse. Naviac, keď som sa pozrela na číslo ako keby tej reštaurácie, tak to bola 4. Tak tam som sa musela smiať, pretože keď máš 4 ako číslo, tak 4 je spájana aj s fyzickou prácou. Proste je to tak. 4 je cisár, ktorý si musí zorganizovať život. Áno. Čiže ten cisár ako keby stavia postupne ten svoj život na piedestal, stavia ako keby vyvstáva to, ale vystáva to prácou a nejakým postupným zrením a nejakou férovosťou a spravodlivosťou, až sa stane teda tým cisárom. Takže ja som si hovorila, že no, tak áno, sedí to. 4 sa spája aj s fyzickou prácou, takže je to tam proste. Jednoducho to takto bolo a takto to pracovalo. Takýchto príkladov ja by som mohla uviesť strašne veľa, kedy niečo bolo nefér a potom sa to zrazu tak vyvážilo, že jednoducho buď tam bol krach toho podniku alebo krach tej firmy alebo tak. Otázka je vlastne ale teraz pre vás taká, že prečo ľudia potrebujú tento podnet počuť, že vesmír si to aj tak vyrovná, vesmír si to vyváži a prečo práve toto funguje na mnohých ľudí. Prečo vlastne nie sme schopní pochopiť, že ide tu o vesmírne zákony. Nikto nás to nenaučil a taká tá čistota, to vám dnes ľudia povedia, že to je naivita. Ale prosto pod týmito vesmírnymi zákonmi sme všetci. Či sme politici, či nie sme politici, či sme podnikatelia, či nie sme podnikatelia. To je tá čistota, ktorú máme sami voči sebe. Či ja robím to, čo mám robiť, či ja dostatočne viem využiť ten deň, či ja dostatočne na sebe pracujem, či ja robím dostatočné kroky, aby som sa niekde posunula. A potom, či ja som dostatočne fér k ostatným, či ja nemám toľko masiek, že už ani neviem, ktorá je ktorá. Toto si asi ľudia neuvedomujú, že keď začnú lúzriť vlastne v tom biznise, začnú to ako keby priškrcovať, začnú to ale priškrcovať na zákazníkoch a buď na svojich klientoch. Toto vlastne urobila aj tá terapeutka, že naozaj ona mi tú 50-ku nevrátila a ja som sa jej marne snažila dopatrať a ešte vlastne som jej písala, že tieto peniaze vám nepatria a prosto tam svedomie absolútne nezafungovalo. Bolo to zaujímavé, pretože táto osoba sa prezentovala, aká je spirituálna, duchovná a tak ďalej a tak ďalej. Takže mne asi keby niekto napísal, že takéto peniaze mi neprináležia, tak asi by mi to nestalo za to a určite by som takéto peniaze vrátila, pretože my si to neuvedomujeme, ale peniaze to sú energia. Takže to som už spomínala, že ak niekto dá nejaký dar s výčitkou hoci komu,
tak to nie je dar z lásky, ale je to dar možno strategický. Je to dar, niečo som niekomu vrátila, alebo dala som, aby ten človek dal mne, alebo dala som to zo slušnosti. Toto nie je láska a toto nie je darček, ktorý je zo srdca. Áno? Takže toto si asi neuvedomujeme. Peniaze naozaj sú forma energie. Ak to má nečistý zámer, tak je to celé postavené na nečistých základoch. A ak sa vlastne správame takto nečisto, či už v biznise, alebo aj vo vzťahoch, tak my nemôžeme očakávať, že ten vesmír nám bude dávať proste krásne srdiečka a bude vstřícný a neviem aký proste pre nás, pretože my sme všetci pod tými vesmírnymi zákonmi a nás to ako keby učí svojím spôsobom rásť a učí nás to byť úprimným a učí nás to vlastne to, že čo dáš, to aj dostaneš a takto je to. Takže vlastne celý tento príbeh sa takto dnes skončil. Ja teda už len čakám, že tieto peniaze mi budú späť vrátené na účet. Vyzerá to tak, že tam sa dneska niečo pohlo. A chcela by som vlastne zároveň aj vás vyzvať, pokiaľ ste mali takúto skúsenosť s niekým, že ste si objednali niečo cez e-shop a sú to takíto klamári, lúzri, tak musíte na to ísť takto, najskôr cez banku, otravovať ich a potom teda im úprimne napísať, že OK, vesmír si to vyrovná. A OK, keby sa mi tie peniaze nevrátili, tak aj s touto myšlienkou som už pracovala, pretože vy nemôžete teraz to mať stále v hlave, aby vás to dráždilo, aby vám to okupovalo myšlienky. Takže ja som vlastne včera večer ešte pracovala s takou meditáciou, kedy som ako keby sa naladzovala na svetlo a čisto som to len uvoľňovala, ako keby a naladzovala som sa na tie vyššie vibrácie. Toto je veľmi dôležité, keď vlastne v takom prípade, keby sa tie peniaze nevrátili, tak je veľmi pre nás dôležité to pustiť a nechať to ísť. A mať takú dôveru, že áno, naozaj vesmír to vyváži. A uvidíte, že za pár mesiacov možno sa vám to vyváži niekde inde. Možno vám niekto vydá viac peňazí, alebo vám niekto pošle niečo ešte naviac. Mne sa to veľakrát stalo, že som si niečo objednala a prišli mi k tomu 3 knihy ako nejaký dar, alebo niečo také. Veľmi veľakrát sa mi to stalo, naozaj. Takže je dobré to potom ako keby uvoľňovať a vyvolávať si také tie dobré pocity, že nevadí, aj tak mám, čo potrebujem a OK, malo ma to možno niečo naučiť, ale proste aj tak sa s tým vesmír vysporiada. Takže je to také zaujímavé, že vlastne toto by nás mali naučiť už v detstve, čo zaseješ, to zožneš. A toto by sme sa všetko mali vlastne naučiť v škole. Ako sa vyrovnávať aj so stratou, áno? Že si sadnem a naladzujem sa na to svetlo a čo najpresnejšie si to navizualizujem a púšťam to ako keby preč všetko. Zmierujem sa s tým, že je to dobre tak, ako to je, áno? Pretože si nemôžeme pestovať ani hnevy, ani krivdy. To nám nepomôže proste. To nám určite nepomôže a len to spôsobí to, že si to celé dáme do tela. Takže je dobre to ako keby možno aj vydýchať, dať si možno Wim Hofovo dýchanie, ktoré vlastne nájdete tiež na internete vo forme nahrávky. Môžete sa naučiť túto techniku a s ňou pracovať. Je strašne veľa spôsobov. Ale v tomto videu som sa skôr chcela zamyslieť nad tým, prečo ľudia vlastne
reagujú na túto poslednú možnosť a prečo prirodzene to tak nemajú, že potrebujú proste klamať, lúzriť a je to zaujímavé. Ale táto firma tým, že je narodená v znamení krysy, tak v podstate oni už teraz cítia asi nejakú stratu, pretože budúci rok bude rok koňa a tam je opozícia krysa. Takže vlastne ľudia, ktorí sú narodení v znamení krysy a takisto aj to sa týka firiem založených v znamení krysy a všetkého, čo vlastne vzniklo v týchto rokoch, tak bude to pre nich znamenať opozičný rok. Takže pravdepodobne už toto oni cítia a možno potrebujú už tie peniaze nejako nabrať. A tak, keď sa niekto prihlási z Európy, tak oni si myslia, že tým, že je to ďaleko a je to angličtina a tak ďalej, tak tým pádom to ten človek nechá tak a možno sa ráta s tým, že sa tým ľuďom nebude chcieť to vymáhať a tak ďalej a tak ďalej. No, ale pre mňa je 209 eur samozrejme nemalá čiastka, pre niekoho je to také, že dobré, OK, ale pre mňa je to proste fakt veľa. Takže ja si to nedám len tak za klobúk. Takže pravdepodobne niečo takéto sa tam deje. Takže nedajte sa a majme na pamäti stále, že čestnosť a taká spravodlivosť, to nie je naivita. To nie je naivita, proste čo zaseješ, to zožneš, naozaj ten vesmír takto je naprogramovaný a mnoho ľudí síce hovorí, že veď takýmto klamárom sa darí, pozri sa, nič sa mu nestane, ale ja hovorím nie. Vy nevidíte ich život, vy nevidíte, s čím sa boria, vy neviete, aký majú zdravotný stav, vy neviete, ako sa to prejavuje na ich deťoch, rodinách a tak ďalej. To sú proste veci, ktoré ľudia nevidia, pretože ja si môžem dať tiež krásnu fotečku na príspevok na YouTube a môžem si vybrať ktorúkoľvek fotku, ktorú vlastne mám od nejakých známych alebo ľudí, s ktorými komunikujem, ktorých poznám čisto len cez moje videá. Môžem vybrať ktorúkoľvek fotku a napísať, sme na dovolenke, vytvoriť takú storku, taký príbeh, že ostatní si povedia, a ja by som chcel byť teraz v tomto čase na dovolenke, ale môže to byť klamstvo. Čiže toto je taká druhá strana tejto doby internetovej, že vy to nevidíte a samozrejme, keď ľudia si dávajú krásne fotečky na Instagram, tak ono to dáva také pozlátko. Samozrejme, preto ja hovorím aj o nejakých stratách a o nejakých takých mojich ponaučeniach, aby to bolo autentické a aby proste sa z toho aj ľudia niečo naučili a proste, lebo ľudia majú niekedy dojem, že tí druhí majú taký perfektný život a môžu klamať a nič sa im nedieje. Ja vám hovorím, že všetko sa vyvažuje a mám to odpozorované, takže buďte čestní, nelúzrite. Keď chceme, aby sa nám darilo, tak naozaj tá čestnosť to je proste veľká vlastnosť a vôbec to nie je naivita. Samozrejme už komu sa otvorím úplne a komu len tak z polovice, to je niekedy aj ochrana, pretože niektorí ľudia, keď sú nečestní, tak nemôžeme proste im povedať nejaké naše najtajnejšie sny a priania, pretože by ich mohli aj znehodnotiť svojim negativistickým prístupom. Ale to je proste fakt, takže tam to hodnotím ako, že had sa nikdy nestane nejakým baránkom. Áno, kobra nebezpečná sa nikdy nezmení na nejakého baránka mierneho. Takže v tomto áno, v tomto súhlasím, že sme rôzni, sme rozmanití a práve tá intuícia nám pomáha vlastne pochopiť, že komu áno, komu nie. Samozrejme niekedy máme takú túžbu, ako ja som mala, že niečo si kúpiť a tým pádom som to tam narvala, aj keď vlastne mi tam mizol ten košík, pretože
už som mala tam takú predstavu, ako to nosím, aké je to perfektné, ako potom to zdieľam, ako si to aj vy kúpite a ako to aj vám zmení život. No a tak sa to takto celé pokazilo, ale nevadí, tento príbeh má aj tak veľa ponaučení a nakoniec všetko zlé je na niečo dobré. Je to tak, prosto nemala som si kúpiť tento výrobok od tej firmy, hneď to bolo zjavné od začiatku a tá dvojitá krysa je tam zjavná, takže aj tak oni budú prechádzať teraz trošku poklesom zisku, pretože to astrologicky jednoducho takto je, budú mať ťažší rok, takže možno preto už sa začínajú takto správať, ale je to zaujímavé v každom prípade, že niekto takto sa zľakne a hneď zmení stratégiu, áno, takže toto je veľmi, veľmi zaujímavé a veľmi na zamyslenie, v akom stave je spoločnosť. Takže ja sa lúčim s vami, keby ste potrebovali nejaký taký náhľad na vašu otázku, viem to spojiť s tarotom, s ostatnými náukami, ktorých je požehnanie, viem to zlepiť do krátkeho videa, teda dlhého videa, väčšinou tie videá sú hodinové, niekedy sú aj dve tie videá, jedno je polhodinové, druhé je hodinové. Takže všetko vlastne bude vychádzať z toho, aký máte kód vy a ako sa to odvíja pre vás. To je potrebné to pochopiť. Vidíme to aj na tej astrologii, že tam to krásne funguje a všetko je takto napísané. Matrix je naozaj určitým spôsobom napísaný a má pevný žád, len my si myslíme, že aké je to chaotické. Takže pozdravujem vás, nedajte sa oklamať, buďte obozretní a hlavne buďte čestní, pretože čo zaseješ, to zožneš. Je to naozaj tak.